Líška či líšiak patria do skupiny voľne žijúcich zvierat v našej slovenskej prírode. Je teda bežným javom, že ľudia líšky a líšiakov stretávajú. Prečo teda inklinujeme skôr k označeniu líška a nie líšiak? Z mojej analýzy tohto problému a z vyjadrenia respondentov usudzujem, že slovo líšiak je známe skôr ako označenie nejakého prefíkaného človeka. Naopak slovo líška evokuje podľa ľudí milé hrdzavé zvieratko. Ľudia preto skôr povedia aha líška, pretože chcú stretnúť radšej to milé zvieratko ako nejakého prefíkaného podvodníka. Pre televíziu Hlúpe otázky, Janka Kolenová.